čo tam točíš? Krná. Dobre hrabať na mieste. Koľko si sa hrabe zadek? Tam hrabe. Čo aj, že to nie je vidno, ale predek nás to ber. Ale aj zadek nás takto krotí. To je bokom. Nemáš hore? A to na čo, že takéto auta sú dobré, však je to až taký ďare nezvládne dobrý. Ideme hore či nie? No, že to vidieš tuto. To na živulách stají, keď dá, tak to musí zvládať my. Až na tie kryty dropa. Nie, to ma nie. A to podľa čoho má zistiť, že kedy má on 4 západ a tak? Má nejakú haudetku. Pre strešníkovanie. To je tých, no aj 6 na ukojateli. Čo, z motorky, že? No. Hore Tam už neprejdeš, že? kričíš, manďa. Pozri sa von, či to hrabe vystrčná. Či hrabe zadek. Koľko čaj ma tu stratíš? No? Išiel. Si kúpil, či to máš na čo? Čo s tým ideš? Cesty odhrnovať? Čo sa neháš, každý deň to stojí v bazáre, to čiže čakaj. Ja, no však tak myslel som, že či si to nehalážil, lebo... A to je ešte plné vydále, čo? A zimu je to dobré, vieš. Prejdeme testovať. Neviem. Som ale ešte protočiť, len tak, keď tak. Čo to by malo teraz fungovať vlastne presne ako naopak, keď ideš predkom, nie? No akorát, že máš takší, no. Pozriš to hrabe tu dole. Či hrabe alebo všetko. Však tam hore to bolo vidno. Pozriš, či to hrabe? No, točí ho. Áno, či to aj vieš nálež.
Vieš, na tej tráve, možno, že ináč by, kto vie, neviem. A tak by ho netočilo len. No, trochu. A to má výšku. Počkaj, nech. Do piči toho chvíli. Behávať. Viete to veľké. Čo no? No však je práve ti koky, že ako to je perfektne robené, že? To sa tuto s tým Andrejom, čo vytrvali? Ty, čo to máš zase? Ráno, no počkám, prejdeme hej, to doškrádame. Toto by si mal ísť. Doškrádame to. Jaj, tam je ten ker už zarastený. Jebe. To má ročné auto na jebane 145 km. Je to teda jaký šťapol ten fungúška. Neviem, kde si to dal.